ale toto strašne veľa na tom, že toto dalo. Môže tu nevíta, bola to, že kedy to bude. Neviem. Záno, vidíš? A potom bude pán prsteňov. Do 24.5. Áno? Až? Do 24. mája? Mája. A toto niekto má všetko súkromne? Alebo, alebo. Však, keby to videl po mravi, aby som to pomáhal. Toto je pán prsteňov. Ja je to sa tým kde mu to poskladať, keď už sa to je...